Ahojte, dnes vám ukážem cestu k vysielaču Rozanovce. Pôjdeme po tejto ceste až k tamtému vysielaču, čo je na kopci. Keby začalo pršať, tak pôjdeme naspäť. Slnko je so psíkom, lesou. Ale to tu vždy aj fúči, lebo tu sme aj vyššie trochu. Čakte sa. Pôjdeme trošku rýchlejšie, lebo než začne fakt pršať. Dubník už ani nevidno, tam sme aj hľadali s mojim bratrancom zlato. Trošku ho vidno. Úplne, že trošku. Ale to na kamere asi ho ani nevidno. Tam je dedina Zlatá Baňa a tam s mojim bratrancom sme hľadali zlato. Všade pomaly dookola prší, ale tu nie. Ty sa poď. Keby náhodou začalo pršať, tak na budúce vám ukážem cestu k tomu vysielaču. Keby náhodou začalo pršať, nechcem spomínať. Niekedy tu je aj traktor. Poď. Tam dole, tu sú nové domy Rozanovce, čo stavajú. Tam môžete ísť aj hore na tom kopci do lesa, na huby napríklad. Ale po tom celom lese musíte prejsť a dostanete sa až ku Čerešenke. Ale musíte odbačať z tejto cesty, čo tam ide ku tomu kopcu. To je rozhľadná Čerešenka. Aj 7:43, mi ukazujú hodinky. To tak možno 18 dá, čo budeme hore. Tam na tamtom kopci hore, to je furča. Tam úplne. Tam celé toto, to je lesopark Furča, až nie až tam, kde. To nie je až celé toto lesopark Furča, ale tam, kde je vodojem, trošku ho vidno, to tam je lesopark Furča. Dá sa ísť stade, že sme išli už tam opäť, ale ja idem stade. Keď ste boli na hrebienku v Tatrách, tak toto je o kilometr, možno dlhšie. Ale nie je to nič ťažké. Alebo keď ste boli na Popradskom plese, tak toto by ste určite dali. Toto je úplne jednoduché, alebo na ostrove, keď ste boli, tak toto by ste určite dali. Je to oveľa ľahšie. Musíme prejsť po tomto celom kopci až tam k vysielaču. Poďte sa.
aj zajace sú, srnky. Minule som tu bol ráno, tak okolo 9. 9 a čo bolo. A tam boli v strede tohto kopca srnky. Aj diviaky tu môžu byť v tých kriakoch tam. Ale pekné toto je. Krajšie je to, keď nefúči. Tam aj je voľovnícka väža. Keď budeme možno tam pri vysielači, tu uvidíte krásny západ slnka možno. Keď nebude za mrakom slnko. Lebo teraz není. Tam asi vzadu aj prší. Tam za tým kopcom prší. Čo ideme na vysielač. Ten kopec myslím, že za ním prší. Tam sú Košické lesami, ale tam asi neprší ešte. Možno tam prší, kde je US Steel, tam Košice poľov, tam prší možno teraz. Ty sa poď. Sa. Už som tu bol dvakrát, takže už tu poznám tú cestu. Počujem tu nejakého bažanta, či čo to je. Tam ďalej možno na kopci je. Počul som ho. Krásne to tu je. Poď ideme sa. Lepšie domník. Poďte sa. Už na ňu aj svieti slnko trochu. Ale tam na Zlatej bani tam môžete fakt nájsť dobré minerály. S bratrancom Mišom sme tam našli pekné minerály. My našli opály a také. A zlato sme nenašli. Škoda.
sú tie domy, čo Rozhanovce stávajú. Tie nové. Ty sa poď. Tu zvyknú byť srnky. A to môže byť aj diviak v tých kríkoch. Len takedy, možno tak večer, keď je 9 hodín. A teraz je 17:52. A ráno ešte môže. Keby ste išli po tejto ceste až na koniec, tak dostanete sa do tam Rozhanovce Zelandia. A tam sa dostanete. Tam, kde je družstvo Zelandia a tak. Tam by ste sa dostali. Dosť vysoko sme. Vyzerá tak, že už nebude pršať. Ale to už nefúči. Tam pod dole, že bažant. Z Rozhanoviec, keď to vidíte, zdá sa, že to je blízko, ale nie. Keď to chcete ísť, to je ďaleko po tejto ceste. Keby ste išli, no je aj taká kratšia, ale toto je krajšia, že tu vidíte aj pekné výhľady a tak. Ešte skôr tam vidíme, ako bude západ slnka. Ešte skôr tam vidíme z Tesu, jak bude západ slnka. Myslel som, že nám to bude trvať dlhšie. A tu celé dole, tu tá dedina, to je Rozhanovce. To sú Rozhanovce. Poď, Tesík, poď. A tu je taký plot, neviem, čo tu chovajú za zviera. Tu taký plot. Neviem prečo. Viem, že tu chovajú nejaké zviera, ale neviem, aké to je zviera. Tu vidno ten plot. Jak už vysoko sme. Stamať, jak je ten taký sivý kostol, stamať sme začali, ale sme tu. Tu
To už za chvíľu sme tam. Tam je ten kostol, tam dolu, tam. Minule som tu videla aj modlivku. Lietadlo tu niekde letí nad mrakami. Tak možno ešte 5-10 minút, no 10 a už sme tam. Poďte sa, pesík. To fakt pekný vyzerá to je. Doký tak letí. To už sme aj pri vysielači. Všakte sa. Sľuboval som vám, že bude ďalšie video. Keď som točil Lesopark Furča, som vám sľuboval, že bude ďalšie video. Tak som dodržal sľub. Aj bicyklom sa tu dá ísť. Dnes v noci pršalo a normálne práši sa zo zeme. Ja keby vôbec nepršalo nikdy. Poďte sa.
sa, poď. Tam ďalej, to sú Košické Olšany, ale nie tam až úplne ďaleko. To tu hneď pod týmto kopcom, ešte Rozanovce sú. A tam ďalej už sú Košické Olšany. Už sme skoro pri tom vysielači. To sú dve vysielače. Som bol aj pri druhom. Ja som išiel až na koniec tejto cesty, takže viem, že kam až vedie. Už je 18:06. Myslel som, že nám to bude trvať z testov oveľa dlhšie, oveľa. Nakoniec sme tu jak skoro. Mne sa zdá, že musel opraviť ten plot, lebo on bol aj potrhaný a teraz vôbec nevidím nikde dieru. Takže ho museli opraviť. Už som splnil 10 000 krokov. Som splnil. Už sme skoro pri tom vysielači. Sa poď. Možno 5 minút a sme pri vysielači. Ale tu vidno, že pršalo. Mláka je riadne hlboká. Zrdzavy naberáme strašne. Ty sa poď.
celé toto sú rozhanúce. Ty sa poď. Už aj pomaly zachádza slnko. Už sme pri vysielači. Toto tam. To celé toto je Furča. A toto tam. Toto, tam, to je lesopark Furča. Toto, nie toto, lebo to je Hrašovík. Ale toto tam je lesopark Furča. Toto tam, to je sídlisko Furča. Neviem, či to vidno na kamere. Lebo dokedy vidno, dokedy nie. Lebo podľa toho, ako som na jakom mieste. Lebo ja som oveľa bližšie vysielaču a kamera ukazuje, že som ďalej. Lebo to sa dá nastaviť nejak. Tu som pri vysielači. Dosť vysoký je. A to keby ste sa náhodou rozbehli, tak vám to neradím, lebo to vidno, že je plot. Tak vám radím, keby ste sa náhodou rozbehli hneď ku vysielaču. A blízko by sa nemalo chodiť vysielaču ani veľmi blízko. Ja som ešte ďalej, ale tak pri plote by som nebol. Keby ste sa náhodou rozbehli, tak pozor. Preskočte to, lebo to je elektrický plot. Mohlo by vás to kopnúť. Už som pri vysielači. Hneď pri vysielači. Pekný výhľad. Tak ďakujem, že ste dopozerali toto video. Dajte odber aj like. Like zvyšuje popularitu, takže dajte like. A ďakujem veľmi pekne, že ste dopozerali toto video. Tak čaute!